V júni 1777 poslal Thomas Jefferson list z Paríža, v ktorom žiadal, aby sa k nemu jeho dcéry pripojili vo Francúzsku. Čoskoro na to dorazili, sprevádzané zotročeným dospievajúcim dievčaťom menom Sally Hemingsová. Počas nasledujúcich 2 desaťročí porodila 6 detí, o ktorých sa všeobecne verí, že boli Jeffersonové, a stala sa ženou v centre jedného z najvýbušnejších kontroverzií v americkej histórii. Ale kto bola Sally Hemingsová? A čo sa naozaj stalo medzi ňou a otcom zakladateľom? Nevieme presne, kedy sa Sally Hemingsová narodila. V 18. storočí pribúdalo čoraz viac záznamov, ktoré nám umožňujú určiť dátum narodenia ľudí. Najmä krstné záznamy. Ale tie sa väčšinou vzťahovali len na slobodných Američanov. Nemôžeme si byť úplne istí, kedy sa zotročení ľudia vlastne narodili. Hoci v prípade Sally Hemingsovej sa všeobecne predpokladá, že sa narodila okolo roku 1773 v okrese Charles City v anglickej kolónii Virginia. Pre lepší kontext v tom čase mal Thomas Jefferson 30 rokov, zatiaľ čo bostonské pitie čaju, kľúčová udalosť vedúca k americkej revolučnej vojne, sa odohralo v decembri 1773. Takže Sally vyrastala na pozadí vojny. Hoci jej formujúce roky v 80. a 90. rokoch 18. storočia by boli oveľa pokojnejšie. Sallyna matka bola Alžbeta Hemingsová, zotročená žena, ktorú držal v otroctve virgínsky plantážnik Jan Wallace. Predpokladá sa, že Alžbeta sa narodila žene zo západnej Afriky a beložskému plantážnikovi. Svojmu zotročovateľovi Walesovi porodila 6 detí, z ktorých jednou bola aj Sally. To znamená, že zo strany svojej matky a starej mamy bola Sally pôvodom zo západnej Afriky. Ale 3 zo 4 jej starých rodičov boli európskeho bieleho pôvodu. Podľa rasových klasifikácií tej doby by bola považovaná za kvadrónku. Súdobé záznamy ju dôsledne opisovali ako peknú a veľmi svetlej pleti, čo odrážalo jej prevažne európsky pôvod. Sally svojho otca nikdy nepoznala. Nech by bol ich vzťah akokoľvek zvláštny. V máji 1773 zomrel John Wales. Takže mohol zomrieť skôr ako Sally. Keď zomrel, John zanechal veľké dlhy a veľká časť jeho pozostalosti a majetku bola rýchlo predaná, aby sa splatili jeho veritelia. Pri vyrovnávaní dedičstva prevzal Walesov zať do vlastníctva Elizabeth Hemingsovú a jej 6 detí, ktoré mala s Walesom. Týmto človekom nebol nik iný ako budúci 3. prezident Spojených štátov Thomas Jefferson. Už v roku 1770 začal dvoriť Walesovej dcere Marte a nakoniec sa v roku 1772 zosobášili. V tom čase bol Jefferson právnikom a vlastníkom plantáže vo Virgínii. Ale bol ešte mladým mužom a ešte sa nestal národnou osobnosťou, akou sa stal vďaka vojne s Britániou. No toto zdanlivo náhodné rodinné prepojenie znamenalo začiatok vzťahu, ktorý sa stal jedným z najkontroverznejších a najdiskutovanejších príbehov v americkej histórii. V čase, keď sa Sally Hemingsová spolu so svojou matkou a súrodencami dostala do vlastníctva Jeffersona, práve postavil svoj slávny statok Monticello v okrese Albemarle vo Virgínii. Takže Sally tu do veľkej miery vyrastala. Jefferson a jeho manželka Martha Walesová boli mimoriadne blízky a zdieľali záujmy ako hudba, literatúra a jazda na koni. Spolu mali 6 detí, ale tragicky väčšina z nich zomrela v dojčenskom veku. Iba 2 z ich detí, Martha a Mary, známa ako Polly, sa dožili dospelosti. O tom, čo sa stalo so Sally počas jej mladosti, vieme len málo. Ale je jasné, že ona a jej súrodenci boli na vrchole spoločenskej hierarchie medzi otrokmi v Monticello. A to z jednoduchého dôvodu. Boli polorodými súrodencami Marty Walesovej. Preto Sally a jej súrodenci pracovali v domácnosti v Monticello a počas dospievania sa zblížila s Martou a Polly, pretože boli všetky približne v rovnakom veku. Rutínu plantážneho života však čoraz viac zatieňovali udalosti mimo Virgínie. Americká vojna za nezávislosť sa začala v roku 1775 a o rok neskôr sa Thomas Jefferson stal poprednou osobnosťou vlasteneckého hnutia, keď vypracoval deklaráciu nezávislosti pre druhý kontinentálny kongres vo Filadelfii. Jeffersonov zostup pokračoval v roku 1779, keď bol zvolený za guvernéra Virgínie. Bol poverený vedením štátu počas najtemnejších rokov revolúcie a čelil britským inváziám, aj keď sa snažil pretvoriť zákony a inštitúcie Virgínie. No začiatkom 80. rokov 18. storočia bola jeho manželka Martha chorá a slabá v dôsledku mnohých tehotenstiev a prekonaných kiahní.
Hovorí sa, že Tomáš bol z Martiného zhoršujúceho sa zdravia a bolesti neutešiteľný. Jej zdravotný stav sa naďalej zhoršoval a zomrela 6. septembra 1782 vo veku 33 rokov. Pred svojou smrťou požiadala Martha Jeffersona, aby sa nikdy znovu neoženil. Táto žiadosť bola pravdepodobne ovplyvnená jej vlastnými nešťastnými skúsenosťami s macochami a jej túžbou ušetriť svoje céry podobného osudu. Jefferson bol jej stratou zdrvený a jej želanie ctil po zvyšok svojho života. Už si nikdy nevzal inú ženu. Alebo aspoň nie oficiálne. V roku 1784, po skončení vojny za nezávislosť, bol Jefferson vymenovaný za amerického vyslanca vo Francúzsku, kde nahradil Benjamina Franklina. O 3 roky neskôr zariadil, aby sa k nemu jeho céry pripojili v Paríži. V lete 1787 prišli do Paríža v sprievode Sally Hemingsovej a jej staršieho brata Jamesa. Hoci otroctvo nebolo v metropolitnom Francúzsku uznávané a Sally mohla podľa francúzskeho práva potenciálne žiadať o svoju slobodu, zostala v domácnosti Jeffersona a slúžila ako komorná jeho céry Marty. Počas pobytu v Paríži je pravdepodobné, že sprevádzala Martu na formálnych spoločenských podujatiach a zároveň sa učila po francúzsky. Nie sme si však istí, kde bývala. Mohla bývať buď v Jeffersonovej rezidencii, hoteli de Lagnac, alebo v Abbe de Pontferme, kde sa vzdelávali Marta a Polly. Bolo to počas rokov, keď rodina žila v Paríži, uprostred intríg a na sklonku francúzskej monarchie, keď sa všeobecne verí, že Jeffersonov vzťah so Sally sa začal. V tom čase mala asi 15 rokov, zatiaľ čo Jefferson mal okolo 45. Presná povaha ich vzťahu zostáva predmetom diskusí. Hoci Sally mala vo Francúzsku trochu odlišné právne postavenie, než by mala vo Virgínii, nerovnováha moci medzi nimi bola výrazná. Jefferson bol bohatý diplomat a mal asi 45 rokov. Zatiaľ čo Sally bola zotročená tínedžerka v jeho domácnosti. Kvôli tomu mala Sally v tomto vzťahu len malú možnosť rozhodovať a nemohla slobodne súhlasiť, hoci niektorí historici tvrdia, že medzi nimi sa mohla časom vyvinúť skutočná náklonnosť. No skutočnú povahu ich citov nikdy nemožno s istotou poznať. Nech už bola pravda akákoľvek, zostali vo Francúzsku až do vypuknutia francúzskej revolúcie v roku 1789. V tom čase mala Sally asi 16 rokov. Keď si Jefferson robil plány na odchod z Francúzska, Sally stála na raz cestí. Jedna cesta viedla k slobode v Európe, druhá späť cez Atlantik k životu v otroctve. No Francúzsko bolo tak ďaleko od domova. Jej matka, súrodenci a širšia rodina boli všetci v Monticello a tieto putá výrazne ovplyvnili jej rozhodnutie. Podľa neskorších spomienok jej syna Madison Hemingsa, Sally súhlasila s návratom len potom, čo jej Jefferson sľúbil, že všetky deti, ktoré budú mať spolu, budú raz oslobodené. Bolo to rozhodnutie, ktoré ovplyvnilo zvyšok jej života a životy generácií, ktoré sa ešte len mali narodiť. Vzťah Sally s Thomasom bol mimoriadne kontroverzný a diskutuje sa o ňom už 200 rokov. 200 ročia vychádzali články a knihy, ktoré sa snažili poprieť skutočnosť, že Jefferson mal vzťah so Sally. Toto sa preto stalo známym ako kontroverzia okolo Jeffersona a Hemingsovej. V 19. storočí a ešte dlho v 20. storočí väčšina historikov buď ignorovala, alebo spochybňovala myšlienku, že Jefferson mal s jednou zo svojich otrokýň ďalšiu rodinu. Hoci v tom období nebolo ničím nezvyčajným, že bohatí južanskí vlastníci otrokov splodili deti s otrokyňami, výnimočné bolo to, ako Jefferson viedol svoj vzťah so Sally pomerne otvoreným spôsobom. A že to trvalo toľko rokov. Po návrate do Spojených štátov mala Sally podľa všetkého so Jeffersonom 6 detí. Prvá, dcéra menom Harriet, sa narodila v roku 1795. Zomrela o 2 roky neskôr, v decembri 1797. Ďalšia dcéra, ktorá sa pravdepodobne volala Thea, zomrela v detstve. Zo 4, ktorí prežili dojčenský vek, boli 3 synovia. Boli to William Beverly, narodený v roku 1798, James Madison v roku 1805 a Aston v roku 1808. Pričom mali aj ďalšiu dcéru menom Harriet v roku 1801, čím znovu použili meno svojej prvej, už zosnulej dcéry. Takže 3 zo Sallyných údajných detí s Tomášom sa narodili, keď pôsobil ako prezident Spojených štátov v rokoch 1801 až 1809. Práve počas Jeffersonovho prezidentovania sa začali šíriť prvé obvinenia o tomto vzťahu. Klebety kolovali už od 90. rokov 18. storočia.
Ale v roku 1802 novinár James T. Callender, bývalý spojenec, ktorý sa stal politickým nepriateľom, tvrdil, že Jefferson si držal za konkubínu jednu zo svojich vlastných otrokýň a splodil s ňou niekoľko detí. Príbeh sa rýchlo rozšíril v novinách a stal sa obľúbenou zbraňou Jeffersonových kritikov. Jefferson sám sa k obvineniam nikdy verejne nevyjadril, hoci členovia jeho rodiny áno. V 50. rokoch 19. storočia jeho najstarší vnuk Thomas Jefferson Randolph tvrdil, že Sallyne deti neboli potomkami Jeffersona, ale jeho synovca Petra Carra. Napriek tomu, dnes na základe množstva dokumentárnych dôkazov, ako aj DNA štúdií vykonaných potomkami Sally v roku 1998, panuje len málo pochybností o tom, že Tomáš bol otcom Sallyných detí. Ďalšia nezvyčajná vec týkajúca sa Sallyných detí, ktorá akoby potvrdzuje myšlienku, že ich otcom bol Tomáš, pochádza z jeho hospodárskej knihy. Išlo o účtovnú knihu, ktorú si viedol o svojich obchodných záležitostiach na svojej plantáži vo Virgínii. V tejto knihe si zaznamenával narodenia a úmrtia otrokov na svojom panstve. Dôležité je, že pri deťoch narodených zotročeným ženám uvádzal otca, ale tieto údaje chýbali v záznamoch o deťoch, ktoré takmer určite splodil zo Sally. Napriek množstvu dôkazov podporujúcich myšlienku, že Tomáš bol otcom 6 detí Sally, táto teória nezískala široké uznanie až do druhej polovice 20. storočia. Ako hnutie za občianske práva v USA v 50. a 60. rokoch 20. storočia naberalo na sile, o tomto prvku prezidentskej histórie USA sa viac diskutovalo a široko sa o ňom písalo. Napriek tomu, malý počet kritikov naďalej spochybňuje otcovstvo Jeffersona. Poukazujú na to, že testovanie DNA dokáže identifikovať mužskú líniu Jeffersonovcov, ale nedokáže rozlíšiť jednotlivých mužov z rodu Jeffersonovcov, čo vedie niektorých k tomu, aby navrhovali alternatívnych kandidátov, ako napríklad Jeffersonovho mladšieho brata Randolpha. Iní špekulovali, že Sally Hemingsová mohla mať vzťahy s inými mužmi. Väčšina historikov však dospieva k záveru, že kombinované dokumentárne a genetické dôkazy silno podporujú názor, že Jefferson bol otcom detí Sally Hemingsovej, aj keď absolútna istota zostáva nemožná. Príbeh Sally Hemingsovej nemusí byť v americkej prezidentskej histórii ojedinelý. Špekuluje sa, že 4 alebo 5 ďalší prezidenti mali tiež deti s otrokyňami, ktoré vlastnili. Napríklad William Henry Harrison, ktorý bol krátko prezidentom. 1 mesiac pred svojou smrťou v roku 1841 možno splodil niekoľko detí s otrokyňou menom Delicie. Žiadne z týchto ďalších prezidentských detí narodených otrokyniam však nemožno potvrdiť. Jefferson bol výnimočný v tom, že jeho vzťah so Sally sa zdá, že trval 10 ročia a viedol k narodeniu 6 detí. A životy, ktoré spolu prežili na Monticello, boli rovnako fascinujúce ako kontroverzia, ktorá ich obklopovala. Sallyn život na Jeffersonovom plantážnom sídle Monticello v 90. rokoch 18. storočia bol odlišný od života väčšiny otrokov. Štúdia z roku 2017 naznačila, že žila v izbe, ktorá bola vedľa Tomášovej v hlavnom dome. Nikdy sa nevydala a v podstate sa stala akousi kvázi manželkou Tomáša, ktorý, ako už bolo spomenuté, sa tiež znovu neoženil. Deti Hemingovej žili v dome a v jeho okolí a zaobchádzalo sa s nimi oddelenie od veľkej väčšiny otrokov v Monticello. Rovnako ako Sally a jej súrodenci z rodiny Hemingovcov pred 10 ročiami, keď vyrastal. Vzťah medzi Tomášom a Sally by bol v rokoch 1797 až 1809 prerušovaný. V rokoch 1797 až 1801 pôsobil ako viceprezident a potom v rokoch 1801 až 1809 ako tretí prezident Spojených štátov. Aj keď sa Tomáš nesnažil za každú cenu zakrývať svoj vzťah so Sally v Monticello, vedel, že existujú hranice, do akej miery by mal byť otvorený. Kým žil vo Washingtone, ona zostala vo Virgínii a neexistujú dôkazy o tom, že by počas jeho prezidentovania niekedy navštívila Biely dom. Po rokoch vo funkcii sa Jefferson vrátil do Monticello, aby zvyšok svojho života strávil obklopený knihami, architektúrou, vedou a pohodlím plantážneho života. Pre Sally a jej deti však bola budúcnosť oveľa menej istá. Zákony vo Virgínii bránili otrokom uzatvárať manželstvo rovnakým spôsobom, ako to mohli slobodní ľudia. Napriek tomu mnohé zotročené páry vytvárali stabilné zväzky podobné manželstvu. Toto sa nevzťahovalo na Sally Hemingsovú a máme dojem, že bola považovaná za konkubínu alebo akúsi neoficiálnu manželku Jeffersona po mnoho rokov. Naďalej žila v hlavnom dome alebo v jeho blízkosti na plantáži, kde stovky zotročených ľudí bývali v iných budovách a otrockých príbytkoch. Tomáš sa dožil na vtedajšie pomery veľmi vysokého veku
Zomrel až v roku 1826 vo veku 83 rokov. Keď zomrel, Sally bola stále teoreticky otrokyňou. Nikdy ju neoslobodil z otroctva, hoci v poslednej vôli a testamente prepustil niektoré Sallyných detí na slobodu. Napriek svojmu úspechu v politike a obrovskému zdedenému bohatstvu bol Jefferson zlý podnikateľ a zomrel ako bankrotár. Veľkú časť jeho majetku preto Martha Jeffersonová predala, aby splatila jeho dlhy. To znamenalo, že drvivá väčšina Jeffersonových otrokov bola vydražená, ale Sally medzi nimi nebola. Martha, ktorá bola zároveň Sallynou nevlastnou netierou, jej potom v podstate umožnila žiť ako slobodnej žene. Svoje posledné roky strávila v Charlottesville s 2 zo svojich synov a ich rodinami. Zomrela tam v roku 1835 vo veku približne 62 rokov. Ako už bolo spomenuté, 2 zo Sallyných detí zomreli k dojčenskom veku. Harriet mala dovolené opustiť Monticello v roku 1822. A keď odchádzala, Tomáš jej dokonca poskytol veľkú sumu peňazí. $50. Aj keď bola v tom čase stále právne otrokyňou, Jefferson sa nikdy nepokúsil o to, aby ju vrátil na svoj majetok vo Virgínii. Nie je jasné, čo sa s ňou stalo. Niekoľko rokov po odchode v roku 1822 občas písala svojim súrodencom, ale potom sa z historických záznamov väčšinou vytráca. William Beverly Hemmings bol v roku 1812 vo veku 14 rokov daný do učenia u zručného stolára Jána Hemmingsa, svojho strýka. Hoci ho Jefferson nikdy formálne neprepustil na slobodu, Beverly mal povolené opustiť Monticello ako mladý muž a začať samostatný život. Z právneho hľadiska zostal otrokom, ale v praxi získal slobodu bez formálneho prepustenia na slobodu. Rozhodol sa identifikovať ako beloch vo svojich dospelých rokoch, čo poukazuje na to, aké svetlej pleti boli deti zo zväzku Sally a Tomáša. Eston a Madison Hemmings boli obaja oficiálne oslobodení Tomášom v jeho poslednej vôli a testamente. Po smrti ich matky v roku 1835 sa obaja so svojimi rodinami presťahovali do Ohia, slobodného štátu, ktorý zažil obrovské osídľovanie v prvej polovici 19. storočia. Estonová rodina sa neskôr, začiatkom 50. rokov 19. storočia, opäť presťahovala do Wisconsinu. Zomrel o niekoľko rokov neskôr, v roku 1856. Jeden z jeho synov, Ján, bol významným veliteľom únie počas americkej občianskej vojny. Madison a jeho rodina pokračovali v živote v Ohiu až do jeho smrti v roku 1873. V tom istom roku uverejnil článok v novinách v Ohiu, v ktorom neskôr tvrdil, že on a jeho súrodenci boli nemanželské deti 3. prezidenta Spojených štátov. Testovanie DNA v roku 1998 poskytlo silné dôkazy spájajúce potomkov Sally Hemingsovej s rodinou Jeffersonovcov a jej potomkovia dnes žijú po celých Spojených štátoch. Príbeh Sally Hemingsovej však nie je výnimočný tým, že sa stal. Desiatky miliónov Američanov majú predka, ktorý bol nejakým spôsobom zapojený do vzťahu medzi majiteľmi plantáží a zotročenými ľuďmi. To, čo robí jej príbeh pozoruhodným, je to, že prežil. Po celé generácie sa vynakladalo úsilie na to, aby sa popieral, zľahčoval alebo zahmlieval. Nakoniec sa však ukázalo, že pravdu je ťažšie pochovať ako ľudí, ktorí ju zažili. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem, že ste si pozreli toto video o Sally Hemingsovej. Dúfam, že sa vám páčilo a že ste ho považovali za zaujímavé. Dajte mi vedieť dole v komentároch, čo si myslíte o jej živote. A ak chcete viac videí na podobné témy, tiež mi dajte vedieť. Dole v komentároch. Dúfam, že ste prihlásení na odber a máte zapnuté upozornenia, aby ste dostali všetky moje videá hneď, ako ich zverejním. Každopádne to je odo mňa všetko, takže sa uvidíme v ďalšom diele Forgotten Lives. Ďakujem.